Čaute, vítam vás u prvého partu na hru... Prepačte. Čaute, vítam vás u prvého partu na hru Medal of Honor 2010. Rozhodol som sa, že po dlhšej dobe niečo znova vydám, aj keď to zase až taká dlhá doba není, ale 6 dní je 6 dní. Týždeň je týždeň. Inak vydávame stále videa, ja ale nie, keďže nemám toľko času. Takže môžeme ísť rovno na kampaň a zrejme vám dám asi New Game, keďže ja som to hral a som asi niekde na konci prvej misie, ale dávam to teda odznova. Dáme yes. Dáme si to na easy, keďže na medium je to desne náročné. Tak dáme si to takto teda. No. Táto hra má už niekoľko rokov, asi 4 roky má. Rozhodol som sa na to teda natočiť ten let's play a ak by sa vám to páčilo a bol by nie tento úvodný part na tú hru úspešný, tak to bolo podľa mňa veľmi ja som spravil celú sériu partov. Takže tu máme hneď úvodne ukážku. The Medal of Honor 6-month airline. Čiže 6 mesiacov predtým, či potom. Electronic are present. A Danger Close Games. Associated with DICE. No tak není to moc tam spoznať, že tú hru robilo DICE, keďže hra je spracovaná, síce fakt, že fantastický Medal of Honor. Fantasticky je hra spracovaná, ale mne to príde tak, že to na nie až... Podľa mňa tá kampaň je možno krátka, lebo som na to kúkal blbá alergie. Lebo som na to kúkal recenzie od youtuberov a tak som na to kúkal aj na sektore. A moc dobré recenzie na to neboli, keď mám pravdu povedať. Fakt, že bolo väčšinou veľká kritika na tú hru. Keďže tá hra nemá už také dobré zázemie, ale mali na čom stavať v Electronic Arts a myslím si, že tú hru troška odflákli. Ale vraj má byť multiplayer dobrý, len budeme sa musieť regulovať, takže zrejme to vám potom spravíme aj na multiplayeri. Nejaký ten let's play pre ukážku. Ale hra je to výborná, graficky spracovaná, proste paráda. Sami to teraz proste vidíte, je to paráda, nachádzate sa v Afganistane. Je to po dlhom čase, že dali fakt nejakú hru Electronic Arts takúto, ako teda Medal of Honor. A samozrejme potom je ešte pokračovanie Warfighter, hovorím Warfinger, keď by sa to nezrejme možno malo Warfinger by sa to malo vyslovovať. Že Warfinger, Medal of Honor Warfinger. Myslím si, že Warfinger je o mnoho lepší aj v tom deji, aj v tom multiplayeri, aj celkovo, keďže som to hral na Xboxe. No ale k tomu sa dostaneme až potom, teraz to môžete dať už áno. Alright, here we go. Is this your boy, Mother? Negative. Tariq's in a safe house in town. These are his boys. We're cool. They're giving us his location. Roger. Still, eyes open. Na túto hru asi nikto zo slovenských youtuberov nerobil let's play. Takže... Salamuna. Salam. My sme prví. Pohigi Chimong dal to you? Na, Taliban designo pashyak shambeulot. Ha. Is it kumiga kanuni postishari? Na, everything cool here, my man. Cigarette? Nah, manana. Bro. Teraz sme vstúpili do tej vesnice v Afganistane. A typicky sa to týka teroristov, už takéto hry.
niekedy ich je až príliš veľa, podľa mňa. Not yet. Až moc. Let us know if things change. Fakt niekedy ich je až moc a... Wilko. Hang on. Hego. Herne sa im podľa mňa tá hra veľmi podarila. A... Voodoo. I'm on it. Uvidíme v ďalšom priebehu celej tej hry. Nebudem už tomu viac kecať. Čiže ani neviem povedať, čo hovorí. Za Us. Move! Way to keep your head, Voodoo. Yeah, well, that dude was a pound of trigger pressure away from losing his. Mother, we're gonna maintain 4 cars back. That dude said Taliban bugged out on Sunday. Yeah. Them and everyone else. Well, keep your fingers on the triggers. Voodoo, close the gap a little. Tá grafika je fakt veľmi dobrá. You To should ich try treba replacing hneď intel. pochváliť, že to fakt na tom zamakali veľmi. He knows something or else he wouldn't need all this Ale security. inak zatiaľ Going neviem. left. Podľa mňa to až také moc prepracované není, ale je to zatiaľ výborný We got nočné company. videnie. Who the hell are these Fakt, guys? fakt veľmi pekné spracovanie a teraz Mother, we got a truck blocking To us in príde. on 6. Teraz príde tá pravá akcia, hneď od začiatku pravá akcia, to je podľa mňa fajn. Chechens. Ale sa voláme Rabbit. To podľa mňa na fajn možno dostal len hra. Som rád, že sa vám páčilo to videjko na Crysis jednotku z multiplayer. Som veľmi rád, že sa vám to páčilo. Teraz mám tie framey FPS-ka troška nižšie. Je to lepšie ako na to, čo som oči otvorené teda, tak to by som im mal zavrieť, ty kokos. Mother, Voodoo, what's your status? We're 10 meters past the crash site. Second deck. Got a guy in the roof. We're gonna move soon. We keep firing from here, might as well throw him a map to our position. Čo? Headshot, jak vyšitý to bol. Ďalší dole. Alebo? Zabil som ho! To sa mi bojí. Ďalší dole. Ďalší tam vbehol. Budú ho dal dole, fajn. A teraz by... Mali tu na... No sakra, tak toto som sa absolútne netrafil. Dobre, RPGčko. Treba dole. Sakra! Zomrel som. Toto som Get away from the truck! čakal. Mother, this is Voodoo. The follow's down, 2-4 on foot. Copy, 1-3 on foot also. To mi prepáčte, nechcel som umrieť, fakt že ne, ale... Eyes open. We got shooters all over the place. No, teraz ste ma naštvali, We're 10 meters Afgánci. past the crash site. Second deck. Got a guy in the roof. We're gonna move soon. We keep Že si tam, firing from kde here, som might as hodil well throw granát, him a tak map to je to our position. Going to you. fakt že extra. Dve headky za sebou. Fú. Ok, ďalší dole. Ďalší. Ďalší. Ok, fajn. Valkyrie, 12 o'clock. Mother, Voodoo, what's your current position? Second position. Coming to you. Ďalší je dole. To sa tam zabrať. Pekne do riťky si to dostal teraz, kamo, a Mother, streets are no go. Can't get past the wreck.
Tak tento Medal of Honor by sme si teoreticky mohli rozdeliť takže na misie, čiže prvú misiu by sme dali, to by bola druhá, tretia a tak ďalej a tak ďalej. Objekt funded. Graficky je tá hra neuveriteľne dobrá. Fakt lepšie ako Crysis asi, že Crysis vyšlo o 2 roky neskôr. Ako toto, no poď môj! Ty kopni ty dvere. Ty kopni. Nepovedz! Fakt tých charakterov by troška mohli aspoň nevysloviť. To príde niekedy až také. Neviem, prvá notka. Naši dvaru. Ale no tak, ukážte sa mi chlapci, nehambujte sa predo mnou. Ja mám troška vydrnca manálny otvor. Idem robiť. Neviem, či NT2 už sú dole. Nie je dole. Mám tam prejsť to, že toto sa mi tu stalo škodou na tejto hre. To je vrchné pošenie. No! Ono to síce búchlo. Fajn. To bolo rýchlo, no. Na tejto hre ešte je to nerealistické, čiže tá nevychytaná vec, ktorá vám dá náboje, teraz mi to nešlo. Čo na potom. Ale brokovnička je veľmi, veľmi dobrá, zbranie, fakt. Si tým najlepším na celej tej... No, presne toto som proste myslel, že... Tak máte to nočné videnie, ktoré je neuveriteľne prepracované. A je to veľmi brokovnička. Tak tomu som odstrelil hlavu. To som dal headku, ani som poriadne nevedel, že jak. Jeden by tam ešte mal byť zrejme. Ano, tu je. Si to dostal pekne. Dobre brácho, kde si? Ja chcem náboje. Jakže mi nedáš náboje? Náboje chcem. Náboje chcem. No, tak si dáme brokovničku fajnovo. Typka zabijeme takto nožikom fajnovo. Veľmi páči táto hra. Som ju unesený. To bolo rýchle vyčistenie. Vyčistenie cestičky. Tak si vypneme. Ty kokos. Ďalšiemu, ktorému som ustrelil palici. Tak, za to je fakt pochvalujem. Toto je realistické. Toto je veľmi, veľmi realistické. Toto sa im podarilo. To moja premiéra.
u tejto hry, takže premiéra už ne, ale hral som ju, viem čo čaká niektorých prípadov. To je pravda, ale nemôže byť všetko bez... Fajnovo dal na náboje. Doplnil na muníciu, čo je výborné. Čiže mám doplnil muničný sklad, ktorý máme pri sebe. Hra je veľmi pekná. Sa opakujem trocha, ale fakt to je veľmi pekné, páči sa mi to strašne. Keď to dosal, aby som na popredeli hra, fakt taká fajnová zabíjačka, určite dať troška vyvracať, to je sa tam nehodí, fakt výborná hra. No sakra, ale však toho RPGčka som zabil. Čo bol jeden hore. Teraz... Voodoo vyhodil cez okno. Ideme ďalej, Voodoo, poďme. Poďme. Poďme, Voodoo. Nerobi. Ja nechápem, kam hovorí, keď nemá vysielačku nikde pri uchu, ani pri puse. Proste fakt to sa mi moc nepáči. Dvajem, tak dostaneme sa na checkpoint, tu budú teraz typci. Hore jeden. Fajn, mŕtvý. Ten sa zabil sám. Vylez, poď. Blbňuj myška, nejako. Že ti poviem, chlapče, že ja takto tam teraz idem za tebou. Takto ťa dám dole. Fajná. No, ale toto sa mi tu nepáči. Nemôžete to proste vyskočiť takto úplne. A toto fakt sa mi absolútne nepáči na tej hre. Je to nedomyslené. Musíte stlačiť F-ku, aby ste vylezli hore, ako by ste boli nejaký... To bol len menší telefonátik, už sme naspäť. Teraz sa len začína celá tá hra, teraz sa to len začína. Asi ma teraz troška nebolo chvíľu počuť, keďže som mal mikrofón troška ďalej od pusy, ale... Prepáčte, to mi prepáčte. No chlapci, poďte si, vyjondite tie dvere. Takže keď bude na podobnom
konečne ako Bad Company. Prdele. Aj. Bangas. Let's not waste time. Sa len to ľahko nevidí. Copy that. Let's go. Len tak ľahko, len tak často nevidí. Rescue Tarek. Rabbit, get the door. Tak. Otvorí dvere. Voodoo, cover the door. Shit. Veľa, fakt, že veľa sa tu hlavne nanosíte a Flipped. You didn't do it by povykopínate choice. dvier. Get down! No, tady bol bomba. Ale už mŕtva bol. Shit. Damn, mother. Objektív complete. Vyzerá to, že už pomaličky budeme končiť Not our guy. s prvou misiou. Nice, tak s úvodným let's playkom na Medal of Honor 2010. Panther, mother. We're in the location. There's no Tariq. Say again. No Tariq. Mother, you're in luck. Langley has predator imagery of dismounts moving to Bala Hissar. Copy that. We're moving out. Let's not waste time. Rabbit, you're loaded out. A náboje mi nedal. Buzerant. Drop Už down. tak škaredo musím o tebe Says hovoriť. he may have Tariq. Looks like a dozen dudes with guns and one Taďal to prisoner. mám popičované, taďal to. Let's hustle, gents. Roof. RPG. Rabbit. Čakrám ten RPGčkar furt je tam. Pritom som ho hneď na začiatku mi sa zabil. Pult takto pífa. To nebyť dobrá vec. To je byť... Contact left. In Poď the sem, building. poď sem, poď. No ja si nácičku. Right. Petka. Chlapci, to sa na to vie, všetkých takto fajnovo povybíjam všetky šiby. Move up. Vybíte všetky šiby. Clear. Fajné. Keep moving. Keep moving. No tak sa pohni. Kokos, tu kričí, že rýchlo, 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 utekaj, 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 ja neviem čo a on tam pritom sedí na tej veľkej kučnej ryti a... Panther, mother. We're at the south door of the fort. We need a key. What can you do for us? Roger that. We're going to paint Right it. for Wildflower air will supply. take care of the rest. Tally your mark, Panther. Take cover away from that door. Shot out. Copy that, Panther. Incoming. Že Take po ňom cover. teraz budú nejaké Stand by. typkovia. Time on target, 5 seconds. Som sa trochu Let's move. Go, go, go. Volkáda je jak volkáda. No, teraz to bude veľa typkov. Head down. He's down. 12. I see him. Move up, move up. Frag the truck. Frag load. Rabbit. Flank left. Voodoo, take out the gun. Myslím, čo to zvolá. Roger. Frag out. Rabbit. No poď! Going low. Roger. Check your fire. Hurá. Rabbit, this way. Rabbit, this way.
drakov. Súrne potrebujem na... Tak teoreticky to niečo robia. Sprosté hry, ale sprosté. Ideme. Pomeráby. Contact! We might get more of that. Watch your corners in here, but move quickly. Voodoo, Mother, what's your status? Mother, we don't have a clean shot at that MG. Modro, vylez tam a podaj mi ručku. Roger. Mother, no sign of Tariq. Ručku, lásko Movement máš. in the top deck. Watch your Sa fires. vedel do nejakého fakt, že... Roger. Moving once that MG's taken care of. On, Rabbit. Tango, take him out. Goodbye. Dragon off. Goodbye. Contact! Dragunov by to niekde malo byť. Stay down. Dobre, ja chcem Dragunovku. Hetka! Sa mu rozhondila lepka. Si nájdeme miestečko fajnové. Čo tak isem? Magor. Čo tak isť? Thanks, Hola. Mother. We're moving into the courtyard. Heads down. Place is crawling with bad guys. Go, go! Come on, shoot! Mother, Voodoo! We fucking rattled the cage here. Target section of the building across the courtyard. Move up! Rabbit, the building! Right, second deck! We're moving! Čo hovorí Let's go, I'm the truck! Activity Sniperis. Toto ja nechápem, ako toto môže zabiť. Musím... Bazéna. Reloading. Reload! Kde to tam pálíš? Nespočet hediek som len spadal. Moving out. Roger. Link up in the To sa courtyard. predvádzal fajnovo. Contact! Shit! Fire door, right! From the garage! I got him down low! Ani dole. Hang on, backstage. No, chcem medailu za to. Musím dávam dole. Poď sem vylez, poď. Stálo ti to za to? Oh! Oh! I am cheater! I am cheater, už vidíte komenty, ty cheater. We're clear now. Paľujem vás, v tejto hre cheatovať sa nedá. Rabbit, this way. Možno, že dá. Teoreticky v každej hre sa dá cheatovať, ale Any ja sign of som Tariq? antitalent na cheat. Negative. There's a lot of dead assholes. Tak, a blížime sa k koncu This way. misie. Konečne, tak po takých 29 minútach Voodoo, get the door. hrania Give me an ammo som count. to dosť dostal a fakt ma to desne baví, desne ma to chytilo. Alright, Tariq could be anywhere. We take him Som alive, rád, že, we find out what's going on že som here. si to Got it? konec koncov tú hru nainštaloval a Got it. Alive. I got a few questions I want him to answer. Let's go get him. hrám im. Tak, blíži sa tu koniec misíky. Teraz asi zdrhneme im. Ako takto. Ten degež mi tu zavadza trocha.
Dragunov, nerobí nervy. Clear. Moving up. Action left. Target's right. They're in the garage. Behind the vehicle. Počúvaj ma, syn. 2 o'clock. Moja. Ďalší. Ale zas to by nebolo Macko, keby niečo také nespravil, nerizikové, Clear. bez rizika, to nejsou. Hold here. What do you think? That building looks secure. 2 Chechens were guarding it. Something important is in there. Nezištite tam, Yeah. keď tam je to úplne voľné. You're with me. Idioti. Mother, we got another door. Check. Pane Stack up. Bože. Remember, Tariq's Aha, in teraz there. on... Kiki! Do. Stack up. Kicking in, man. Preč. Pozor, budu, ja som tam hodil granát. Ochranná misia, ale nenávidím. Tariq out. Budú nejaké hlavacké skôr. Friendly's on your 3. Budú také, že Keep your eyes out for najviac ich Tariq. zabí. Don't shoot Tariq. They ain't winning any game tags. Just don't shoot the old guy. Just move. Contact left. Nič sa. Behind the table. Got him. No kill. Storočia. Dikos. Ahoj. Ďalší. Tariq. Negative. Move, move. Outside. Clear right. Clear left. Takéto killy Reload. Go soft. to zabijam. Totalisticky zabijam. Oh bitch. You're dead. Toto bolo jak Maxovi Payneovi. V trojke to spomalenie je brutálne. Panther, Mother. Go, Mother. Coming to you. Tak. Na dnes je to asi koniec. Ďakujem vám, že ste si toto videjko pozreli. Dúfam, že vám to nebude lagovať. Mother, this is Že Panther at the rally to point. bude What's your celkovo status? All's good. We have the PC with podaraná. us. Roger that. Is there anything you didn't shoot on your way out? Ak sa vám videjko páčilo, dajte like. We have eyes on you. Je to fakt skvelá hra. Som rád, že som si ju stiahol. Myslím si, že asi nič asi k tomu, že si nedodám len toľko, že sa tešte na ďalší let's play. Strašne ma tá hra baví a je veľmi pekná, spracovaná. Just Aj what keď the ten fuck dej was je that back there? dvoj-trojvetový, Is the Taliban. They have spies everywhere. není to až také They teda, took everything and left ale only hurt. je to fajná hra, výborne spracované a Must perfektné. find them. Find Nemám them and asi k kill tomu them viac čo all. dodať. Bullshit. Why should we trust Pozrite si aj him? For all ďalšie we know he videá. set us up. Ak sa mi videjko páčilo, dajte Why should we like, trust you? odber určite poteší a máte sa na to tešiť, pretože I natočím have a daughter. s mojím I super want her kamarátom to go to Vardinom school. I want her to be a person. challenge, Have a kde budeme life. trpieť obidvaja. You not understand? Máte sa na I to tešiť understand. a We're the enemy. dúfam, že sa vám to Shayakot. bude páčiť. Ešte si Shayka. teda pozrieme túto What's that? ukážku. It's Pashto. It means Valley of the Kings. Tak nepozrieme si ju, ja som sa rozhodol, že nepozrieme si ju. Už ideme totiž rovno do ďalšej misie, takže ďakujem, že ste si to pozreli. Ak sa mi videjko páčilo, dajte like, rozhodne to poteší a u ďalšieho videa sa vidíme zase. Čaute.